Zasa nového. Čítajte. Dobrý deň. Dobrý deň, pán učiteľ. Bezotivosť. Kto to sem vylepil? Kto ho videl? Ja. Blázni. Celú dedinu privediete do nešťastia. Ja vás nebudem pred ním sami zachraňovať. Ty by si niekoho zachránil. Pravdu má, také veci sa nemajú robiť. Otec! Otec, poďte chytro doma. Samka dobili Nemci. Čo? Na dedinu sú partizáni! Do zajtra opustíte tento kraj. Nic ste si nedoniesli, nič neodnesiete. Tak. Ich verstehe nicht. Za to nič. Raz porozumiete. Nie som ani ved. Hneď. Písala som Matúšovi. Ten si poodkladaj, čo si tam si bude jedlo. Áno, ja...
tuto. Ale pozrime, že sa Matúš Svrčina. Tak čo? Ako bolo v Nemecku? Tak. A čo teraz? Domov. Dlhšie som to nemohol vydržať. A potvrdenie od nemeckých úradov? V poriadku. Už som videl. No choď, veď sa ešte uvidíme. Dobrú noc. Dobrý chlapec. Len trochu nešťastný. Partizáni včera vyšupovali Hitlerjugend z celého okresu. Nemci zúria. Okrem toho tvoj ročník rukuje a ja pochybujem, že sa ti chce bojovať za Nemcov. To veru nie. Čo mám teda robiť? Tvoj brat Ondrej rúba drevo v pustej doline. Schovaj sa tam. Hej. Len by som rád nazrieť domov. Ale len pozrieť? Potom do hory. Tá ťa nesklame. A ja vám len toľko poviem, že náš učiteľ má tiež volačo s partizánmi. Ten prefíkaný drotár chodí k nemu vraj veľmi často. Pán učiteľ sú múdry človek, neboj sa. Ty neurobia žiadnu pochabosť. A Joško drotár, bože môj, čo by sa takvo dobráčisko miešalo do takých vecí? Stará je. Syn môj. Matúš, kde sa ty tu berieš? A ja som ti práve včera písala.
aký si mi len zúbožený. Vítaj, bratu. Ďakujem. A ja, že si na ruskom fronte. Bol som. Daj si to. Ale ma ranilo, tak ma poslali domov. Teraz je tam Jano. Už vyše roka o ňom nič nevieme. Nože si, sadkaj. Niečo ti dám za jesť, dieťa moje. A Štefan? Študuje. Zajtra má prísť na vakácie. A ty ako si sa mal? Ušiel som. Ušiel? S Nemcami sa nedá vydržať. Pre tých je nikto nič. Vy neviete, akých otrokov tých chcú z nás narobiť. Holúbkovia legitimácie, odkiaľ idete, ak to ste? Štefan Svrčina, poslucháč filozofie. Eva Lieskovská, poslucháčka medicíny. Dcera tunajšieho učiteľa? Áno. A ty, kde máš legitimáciu? Ľaľa, mozole. Odkiaľ idete? Z Bratislavy. Na prázdniny. Budete ich mať asi horúce. Kedy to začne? Už čakáme len na vás. No len sa nesmejte. Môžeme vám byť ešte na osoch. Napríklad? Napríklad. Ochoriete a... Výborne, dám sa vám i obviazať, keď ma prevrta nemecká guľka, sešná doktor. Skoro doktor. Ale obvezom už rozumiem. Tak dovidenia v polnej nemocnici. Morho. Dovidenia. Tak čo si vyčítal? Že sa Nemcom podarilo elasticky odpútať od nepriateľa. Aha, to im zasa Rusi dali na frak. A kde sú Rusi? Že vraj dobíjajú Kiev. Tak takto pôjdu, čo chvíľa sú tu. Už aby tu boli. Len aby si nebanoval. Keby si vedel, čo je fronta, čo sú kaťuše, budeš Rusov ináč čakať. Veru to, vedno je takto dobre. Dobre, dobre. Ale ako by bolo, keby Nemci vyhrali, na to nemyslíte, čo? Vy to ešte neviete, že Nemec len Nemca uznáva za človeka. Len toľko vám poviem. Kamaráta privalila v Lodenici železná platňa. Na mieste vypustil dušu. A viete, čo povedal nemecký dozorca? Aspoň bude o jedného slavianského psa menej, tak. Za takých naši chlapi bojujú. Neboj sa, pôjdeš aj ty, keď ťa zavolajú. Neškriepím sa. Ale keď dostanem flintu, to už ja viem, kde s ňou pôjdem. Hádam len nie k partizánom. Chlapi, zadúš si oheň! Ešte na blákov zrádnika hodí na hlavu. Začinu! Vodu, Ondro! Podúpajte potom, vodu! Podúpaj, podúpaj! Popkáč potom! Poskáč! To bol Nemec. To bol Rus. Zhadzujú pre partizánov.
Tak poďme. Hoj! Varuj dušu na doline! Mňa volajú Matúš. Matúš? Ja Nikita. Matúš. Buď dobrý. Prinesi vody. Prinesiem. Prinesiem a jesť. Kúšať. Kúšať znáš? Nie. Nenáda. Матуш, приходи только один. Ты понял? Не бойся, Никита. Nad vašim ohňom. Na budúce, keď počujete lietadlo, zaduste oheň. Rozumieš? Rozumiem. Ďaká ti, že si mi pomohol. A to sa voláš? Matúš Svrčina. Svrčina? Prečo si utiekol z Nemecka, Matúš Svrčina? Čo ťa do toho? Ako vieš, že som bol v Nemecku? Čo ťa do toho? O inšie tu ide. Máme ranených, potrebujeme obvezy a gips, rozumieš? Rozumiem. Treba zájsť do dediny a poslať spoľahlivú ženu s týmto znamením učiteľovi. On už vie, čo má urobiť. Batoh s obvezmi a ostatným môže vyniesť hore len žena. Chlap by bol nápadný, rozumieš? Rozumiem. Ale ja nemôžem odísť od roboty. Odídeš v noci a vrátiš sa nad ránom. Urobíš to, že si predsa náš. Ja som Marian. Ešte sa stretneme. Oh, yeah.
Ja. Kto ja? Matúš Svrčinovie. Matúš. Pekne, že si prišiel. Už mi povedali, že si doma. Áno. Ale neboj sa, neprišiel som kvôli tebe. Potrebujeme len tvoju pomoc. Máme ranených kamarátov, partizánov. Staneš zavčasu, pôjdeš za učiteľom a odovzdáš mu toto. Treba vyniesť batoh s obvezmi a s ostatným. To môže len žena, chlap bol nápadný, rozumieš? Budem ťa čakať pod rúbaniskom. Daj si pozor a nikomu ani slova. No tak ja... Chod si lahnúť. Idem. Matúš, čo som ti urobila, že sa takto so mnou rozprávaš? Matúš. Nevieš, kde je Matúš? Šiel do Lurúbaniskom. Isto do dediny. Ký diabol by ho ťahal na nos do dediny? Skore nejaká diablica. Že by už dáku mal. Ja, stará láska nehrdzavie. Možno sa mu zasnelo za mamou. Alebo za Anou. Len či nešiel na prázdno. Háda mu len dala znať. Prestaň s tou pílou. Že sa nehambíte. Horší ste ako babi. Dobré, komu nie. Kde si sa vyspal? Čo by? Kvôli be sa lepšie spí. Ako v izbe. Pravda, že lepšie. Počkaj! Kde si bol? V dedine. A čo ty máš čo robiť v noci v dedine? Čo si, kňaz, že ma spovedáš? Kde si bol? Čo ťa do toho? Ty! Ty! Andrej! Matúš! Chlapi, čo ste potratili rozum? To je šťastie, že si mi brat. Pozdrav chlapcov a choď už chytro. Vaša Anča donesie teraz lieky pre partizánov. Pôjdeme jej oproti. Poveste to, prosím vás, Ondrejovi, aby ho hlava nebolela. A či by si mu to nemohol sám povedať, že Anča... Nie. Človeku, čo sa nevie opanovať, nemôžem o takom.
dušu na duline! Ne spuštajte! Zabijemo! Žobrák jsem do smrti. Radšej mama mě chať zabít. Nieže tak, Ondrej. Život ti zachránil. Čeže mi je z takého života. Každému budem na ťarchu. Nie, Ondrej. Neboj sa. Ja ťa... A čo môj drahý brat? Pozdravuje ťa. Odkazuje, aby si mu odpustil. A že už domov nepríde. Potratil rozum. S partizánmi si začína. Крепко держать. Вот так. Теперь давай. Все. Ну, а поклона, ten to ale rozšvelcoval. Člověče, tebe jí nechtěl přijít do rány. Je to čort a něče na věku. Smatrý, smatrý, tovaríš, komandí, što si dělal, je to zelený tulačok. Máš dobré oko. Ty, počuj, nepitvěčil si. Já ne, ale otec, byl horárom, ale nejradši chodil do cudzího revíra. Jako každý chlap. Hej, ale raz ho doniesli v plachtě a byl preděravený jako táto doska. Velitel Marion! Velitel Marion! Veliteľ spojka od Bystrice. Vítaj, Jožko. Ďakujem. Čo nového? V Malobrode nakladajú nemeckí kupci do vagónov 150 kusov dobytka. Vlak odíde ešte v noci a v Lukotyni je čata pešiakov. Zajtra ráno majú začať čistiť hory od partizánov. To je všetko. No. Dobre. Vezmeš si 12 chlapov. Rozkaz. Ten dobytok neodíde, no a tí nemeckí kupci prirodzene tiež nie. Rozkaz. Oproti tým pešiakom pôjdem sám. Veliteľ, rád by som išiel s tebou. Môžete. Tak ako sme sa dohovorili. Držte sa na dohľad. Rozumeli ste? Pani Máju, rozumeli. Poďme.
Pán generál, máte prosím vás zápalku? Prosím. Človeče, vy si pomaly vyfajčíte prsty. Tu máte jednu ruskú. Ďakujem. Ja som partizán Marian. Poslali vás proti nám, pretože chceme to isté, čo aj vy. Vyhnať Nemcov z našej krajiny a tak pomôcť zvíťaziť pravde a právu. Neprišiel som oproti vám zo zbraní. Ale to vám hovorím otvorene, že máte iba dve možnosti. Alebo sa pokojne vrátiť, alebo ísť s nami. Priateľom odpovedáme priateľstvom, zbraniam zbraňou. A v tomto kraji strieľa pre nás každý strom. Tak čo, chlapci? Chlapci, kde ideme? Do Rio! Sa všetci cítili, že Nemci prehrali v ten deň, keď udreli na Rus. Ale hýbaj, že my všetci ste cítili a čušali ste ako... Tu máte, chlapci, a nehádajte sa večne. A to nie je hádka, mamka, to je politická debata. Ďakujeme. Dobrý deň, pani Horáb. Dobrý deň. Dneska nás neobídeš. Na, utekaj domov. Ondrej sa nám vrátil. Rana sa mu dobre zahojila. O mesiac dostane protézu. Bude vraj chodiť ako predtým. Poď, poď. Ten sa zaraduje. Radšej nie, bojím sa. Vieť, ako ma prijal z nemocnice. Keby si len vedela, ako ťa čaká. To je stará vec. To stratí pozície, stratí aj sympatie. Hej, hej. Ja som stratil len kúsok nohy a už na mňa mnohí zabudli. Ondrej, Ondrej, pozri, kto ťa prišiel pozrieť. Štefan, poď dnu. Poď do izby. Dávno sme sa nevideli. Dávno. Všeličo sa zmenilo. To si len ty tak namýšľaš. O nie, nenamýšľam. Videl som. Nazdala som sa, že ma inak privítaš. Počkaj, počkaj. Môžeš odprisáť, že sa medzi tebou a Matúšom nič nestalo? Dobre vieš, že sme sa mali voľakedy radiť. A že len kvôli tebe odišiel do Nemecka. Prídem, až budeš pokojnejší. Stoj! Stoj! Páni, čo veziete? Skontrolujte číslo. Servus, Matúš. Čo vezieš? Vajíčka. Kudu vám treba? Dnes odbuchli naši v Turčianskom Svetom Martine nemeckého generála aj so sprievodom.
Bude mela. Už som počul. Odpovedajte slušne, človeče! Čo je tam? Ale spýtujem sa, čo vezie a on, že vajíčka. A rehoce sa sprosti. Ale no. Vítaj, Jano Svrčina. Ďakujem. Odkiaľ? Ale šibovali nás na talianský front. Vyskočil som napiť sa vody a zatiaľ mi ušiel vlak. Tak reku, čo sa budem ondiať, zabehnem domov. Aha, čo vezieme. V poriadku, odpad! Tak čo vezú? Nehnevajte sa, pán kolega, ale vezú naozaj granáty. Janko môj, ostaň aspoň do zajtra. No. Jedz. Niečo mi zabalte, na ceste zjem. Deti moje, nerozbiehajte sa mi. Kde ja vás kedy pozháňam? Musí ísť. Keď nepôjde k vojsku, nás je v bezpečí. Akéže bezpečie, keď mu dajú zbraň do ruky? Nebude strieľať do seba. Viem, do nepriateľa. A či je to dobre? Či nepriateľová matka menej ľúbi svojho syna? Tak ako ja, tak sa trasie každá matka o svoje deti. Mama, ja som videl, ako v Rusku zabíjali deti pred očami matiek. Tu už pomôže iba jedno. Oko za oko, zub za zub. A povedal by si mi, aké máš výhľady, keď sa rozhodneš vybiť zub 40 ráz mocnejšiemu nepriateľovi? Neboj sa. Vieš, ako porazil David Goliáša? Prakom mu búšil skalu do čela. Zďaleka. Tak ich aj my budeme. Po jednom. Preto sme partizáni. Rozdrvia vás ako práchno. Z automatmi chcete ísť proti tankom? Všetci ste zošaleli. Na čo je to všetko? Na čo nám je vojna? Komu ste vy ublížili? Veď práve, že sme nikomu neublížili. Mama, vy neviete, čo by to bolo, keby Nemci vyhrali. Pred vami iste zutekajú. O pár dní sme doma. Ja viem, ty len nechceš pred mamou, ale si s nami. Neboj sa, Svrčinovci vždy vedeli, kde je ich miesto. Ja idem. Chcela som len vidieť Jana. Na stráž. Pre mňa nič. A už je to tu. Už ste do partizánči. Moc sa pozýva na ochranu obyvateľstva nemecké vojsko. No len počkajte. Tí vám dajú národných výborov. Tí vám dajú smrť fašizmu. Nemci porobia s vami krátky poriadok. Ešte lepšie nás vyžerú. Nepiskuj. Zakazujem ti. Nie som len tvoj otec, ale aj komisár tejto obce. Odo dneška je partizánom koniec. Partizán Nemec. Hraško, ty nemôžeš byť Nemec. Ty si ešte malý na bitku. Choď ta partizáni. Partizáni na moju stranu! Thank you.
No tak vidíš toho mojho otca. Nedovolí a nedovolí vykrútiť nejakú hudbu. Už ma z toho brnkania hlava bolí. Doba je vážna, dieťa moje. My chlapi sa na to dívame inak. Jasne, všetko jasné. Berlínu 5, Guviedni od Maďarska 2 piade, o mesiac sú Rusi tu. Nebabri mi s tým rádiom. Bratislava od rána nemôže brísť ku slovu. Doba je vážna, dieťa moje. Doba nechápim. Môže byť vážna, ale my máme na to ešte tebe. Otko, otinko, daj nám trochu muziky. Aj teba pichla. Ucala rovno na gambu. A preto od dnešného dňa preberá všetku moc na Slovensku Slovenská národná rada a jej podriadené deti, orgány. Deti, poďte sem, už je to tu. Revolúcia! ...všetkých zbraneschopných mužov, aby sa okamžite hlásili v najbližších kasárňach. Vyzývame dôstojníkov, žandárov a finančnú stráž, aby sa bez prieťahov postavili na obranu vlasti. Občania a vojaci, zastavte postup nemeckých okupačných vojsk. Bojujte tvrdo a neúprosne proti votrelcom. Zachovajte najprísnejšiu disciplínu a poslušnosť tým veliteľom, ktorí vás povedú proti Nemcom. Slováci, do boja proti okupantom a prízraku fašizmu. Do boja za lepší zajtrajšok. Do boja za právo robotníka, roľníka a všetkých pracujúcich. Do boja proti domácej zrade, ktorá vohnala slovenský národ do vojny proti bratskému národu ruskému a ostatným slovanským národom. Nech žije naša spravodlivá vec, nech žije Československá republika. Smrť nemeckým okupantom. Teraz čakajú aj na nás, či... Áno, Štefan. Pozri. Bohom, otec. No, keď už musíš ísť, choď, ale ja ťa neposielam. Už keď idú všetci, Bohom. A potom už navždy budeme spolu. Áno, môj milý. Jediný. Štefan, poď už, Pitro, čakajú ťa. S Bohom, Evička. S Bohom, pán učiteľ. S Bohom, Štefana. Dobre sa mi drž. S Bohom. Nie, s Bohom. Dovidenia, Štefan. No. Ja som bol vojak a vrátil som sa domov.
Áno, spojí. Aber Ihr Führer ist anderer Meinung, Franzl. Na schön, jetzt können Sie wieder schlafen. Obdivujem vás, pán doktor, ako ľudský s nimi zaobchádzate po tom, čo ste skúsili. Lekár nerobí rozdiel medzi národnosťou lebo rasou. Nemá liečiť len pokrivené tela, ale aj pokrivené mozgy a srdcia. A s takýmito fanatikmi budeme mať ešte mnoho práce. Was sagt er? Na južnej časti frontu po opätovných útokoch vtrhla nemecká presila do hĺbky 2 kilometrov. Na ostatných úsekoch sa do večerných hodín nepodarilo nepriateľovi pretrhnúť húževnatú obranu našich pozícií. Ďalšie správy počujete v našom ranom vysielaní. Smrť nemeckým okupantom! Akože to bude s nami, pán učiteľ? Musíme vydržať do príchodu Rusov. A kdeže je to ten front, pán učiteľ? Front je všade okolo nás. Nemci nás obkolesujú. A asi takto je naše povstalecké územie. Sme ako v pasci. Vravel som, že je to vopred prehratá bitka. Dokiaľ máme také bašty ako Telgard, Svetý Kríž a Tisovec, netreba vešať hlavu. Len kde zutekáme, keď prídu Nemci? Ty nemusíš utekať, tebe sa nič nestane. Akože? Môj syn tiež bojuje proti Nemcom. Poďakuj Bohu, že ti šiel zachrániť statočnosť. Nemecká presila je síce veľká, ale nemáme sa čoho báť. Nakoniec víťazíme, aj keby... Tisovec padol. Hörst du, Franzi? Die Unseren sind gleich da. Es ist mir schon alles eins. Herr Hitler kann mich im Ohr schlecken. Jesus Maria. Jesus Maria. Kde ich dáme? Nemajte starosti, sestra Evička. To je už posledná várka. Ťažké prípady. Na tú svrčinu som sa spýtoval. Lenže ho nikto nepozná. A počuli ste už? I 15 českí četníci, čo odišli prevčerom do línie, padli všetci. Do jedno. Prevrtali mi brucho. Vrátite im to aj s úrokami, keď sa postavíte na nohy. Do zajtra nie. Do zajtra už budú tu. Tankami šli na nás, proti automatom. Nevravte, ublížite si.
Je už nie, slečna, skoro doktor. Hneď vás ošetríme. Donesiem vám niečo na utíšenie. Pán kolega, teraz vyradíme ľahšie prípady a dáme ich odviesť za štábom. Ktorí vládu chodiť, ktorí idú pešo. Do večera musia byť všetci preč. Erička, a chcete ísť domov, choďte ešte dnes. Zajtra už bude neskoro. A vy, pán podplukovník? Ja som lekár, Evička. A ja chcem byť lekár, pán podplukovník. No, nehnevajte sa. Myslel som... Vidíte, pán kolega, celkom som zabudol, že vy by ste mali odísť prvý. Prepáčte, pán podplukovník, ale ja som tiež najprv lekár. Ale potom... Mali by ste predsa len odísť. Viete, akí sú Nemci. Nuž, museli by ste všeličo vedieť, Evička, aby ste pochopili, že už nemám čo stratiť. Matku som videl naposledy, keď ju viedli cez dvor do plynovej komory. A keď už k tomu príde, pozrite, za dve minúty je po všetko. Čujem lepšie krič. Haló, kto je tam? Kto? Smršina? Žádno, to si ty? Čo je? Celá jednotka vyradila. Môjho dústa zostaví.
Halo, Jano! Jano! Tak čo je? To bol Jano, môj brat, musím odtiaľ dostať. Marian vás pozdravuje. Kde je ten chorý? Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Aïe, va bon tirer quelque chose pour mon copain. Ah, ce zapal plus. Možno niečo horšie. Excusez-moi, monsieur. Mais on m'a dit que vous êtes notre ami. Soyez content, monsieur. Nous aurons soin de lui. Merci. Zachovaj ich mladé životy a vyveď ich z nebezpečenstva. Bože všemohúci, opatruj moje deti a zachráň ich od všetkého zlého. Amen. Plukovník Bukovský hlásí stav nemocnice. Tady je lekári, 6 ošetrovatelí. Kontrollieren. Heitler! Gute Behandlung? Danke. So ziemlich. Aber der Franz in der Ecke hat mir gesagt. Was? Aufstehen! Anziehen! Sie sind verhaftet! Thank you.
prídu gestapáci. Budu sa vás vypytovať, kto bol členom Národného výboru. Kto mal syna pri vojsku, alebo pri partizánoch. Prosím vás, nepreriekníte sa. Radšej si dajte vytrhnúť jazyk, ako by ste mali zradiť. Ja som svojho syna nepostihal proti ním. To vaša vláda. A kde mi? Kde ho mám? Jediný syn môj dobrý. Pán Boh dal, pán Boh vzal. Padli aj iní. Na vás teraz, pán komisár, záleží, aby nebolo viacej mŕtvych. Vy ste ich človek, vás sa budú najviac vypytovať. My ostatní, dúfam, vieme, čo je našou povinnosťou. Áno, vytrvať a pomáhať našim v horách. Počkaj, počkaj. Несмуляй. Закарпатьєш. Не понимаю. Почему не отвечают? Ну, зовите Киев еще раз. Киев не отвечает уже третий день. Нич? Нич. Čo si sprostý? Už sa človek ani zohriať nemôže. Zohrieš sa ešte, že bude z teba kvapkať. Zaduste ten oheň. Chlapi, počúvajte. Kým nedostaneme iné rozkazy, utáboríme sa v Jastrabej. Tam je drevorubašská koliba. V tej zostaneme. Chod do doliny je úzky. Ak sa nemýlim, je tam aj protitankový zátaras. Je. Ty to poznáš? Pravdaže. To je 5 kilometrov cez vršky do našej dediny. Tým lepšie. Aby nás Nemci neprekvapili, dvaja chlapi budú držať vchod do doliny z vlčích dier. Kto sa prihlási dobrovoľne? Ja. A ja. Dobre. Strelivo dostanete, o proviant sa postaráte sami. Hej. Pripravte sa. Roboty budete mať dosť. Heslo je Vlčie diery. Vojín. Vojín. Prešiel som. Dole boli iba dvaja. Die Bürger schießen. Ja! Ja! Chlapci, pozrite! Aha, telefon! Thank you.
Chlapci, najdeme si ešte jeden a budeme si telefonovať. Ale ten bude môj. Môj bude. Dobre. A najprv sa zaprisáhajme, že to nikomu nepovieme. Čo Nemci prejdú, sem tam po dedine. Mama sú spokojnejšia. Odtedy, čo sa dozvedeli, že tvoji bratia žijú. Chlebík? Takto? Ondrej, ten je mrzutý ako vždy. No a Anča? Sloninka. Anča ti posiela toto. Klobásku. Jej, dúfam, že dáš. Dávaj pozor, aby nevyschla. Ešte, dačo. Máš. Máš. Ja viem, že máš. Nie naraz. Tak čo, chlapci? Mali ste tu už nejakú nemeckú návštevu? Sial nie. Vlčie diery Nemcom ako si nevoňajú. Pozri, čo mi na nich poslal Marian. Eja. Ukáž? Na 100 krokov ti s týmto odstrelím cigaretu od úst. Pekne. Máš žarku? Partizánen gehilfe. Aber Quatsch, das sind doch Kinder. Ja, schöne Kinder. Halt! Bist du verrückt? Halt. Prisahám, idú. Tak vidíš, stále si chceli, že ja už sú tu a hneď čtyri páry. Poď, kedy mám spustiť? Dlúme to mne. Škoda nábojov. Zbytočný rachot, vezmi si pušku.
Vrátiť sa nesmie ani jeden. Mohol by si zapamätať toto miesto. Čo tu chcete, páni? Kto vás sem volal? Vládcovia Európy, čo strieľajú do detí. Viete, nemyslel som, že by som vedel streliť do nič netušiaceho človeka. Do vás, hej. Lebo vy ste prasce, ktoré si nectia nikoho a ničoho. Ja beriem tých dvoch napravo. No, a ja teda zbytok. Zahvízdaj. Na čo? Zahvízdaj. Keď zastanú, strieľaj. No vidíš, ako stuhli. Poďme. Ech, babrák. Na, strel si z tejto. Počkaj. Počkaj, nechaj ho, kým zalahne. Behá ako splašená myš. No, zadrž pekne dých. Tak. Za tie deti. Chudák Janko a Štefán, ako dávno už asi nemali nič teplého. Prestaňte, prosím vás, s tými lamentáciami. Ako by som ja za to mohol, že nie sú doma. Ktože to zasa k nám ide? Na stráž. Dobrý deň. Ja. Dobrý. Čo stanú tady? Pán, chceli by tu prenocovať. Tak som... Už hoď do domu, Boh do domu. Nech sa len páči. Mohla by ste pro mne delať, frau Svrčina, trochu teplýho čaje? Čaj nemáme, ale ak by sa páčilo trochu dobrej slepačej polievočky, hneď prihriejem. No môže, môže byť. Invalid? Áno. O ten ruský front? Áno. Moc hezky. Moc hezky. Jej syny? Áno, prosím. Kde sú? Jeden doma, ostatní... Neviem, prosím. Aha. No, dobrý. Jak víte, opäť byli zabití naši 4 vojáky. Mohol bych vystrieľať celou vesnici. Ja to nedelám. Chci viníci. Kdy ste nám řekl, kolik mužů z vesnice schází, řeknete nám taky, kde se ty muži skrývají? To prosím nemůžem. Nevím. Aha. No lituji. Budete si muset vzpomenout. Fingers práchy. Jiné na halbu štunde zolík. Jo. A? Hezky kluci. Řekněte svým synům, frau Svrčina, že mohou klidně přijít domů. My jim nic neděláme. Pán oficiér,
Veď sú tu ešte deti. Kto by im aj mohol ublížiť? Isté, isté. Nic im nestane. Moc dobrý. Zítra poledne by prišiel také. Všetci jednakí. Človeku sa ani veriť nechce, že by takí ľudia vedeli deti postrieľať. Radšej nikomu nespomínajte. Jej deti sa dosiaľ nenašli. Mohli sa tiež niekde zatárať, nie? Hej, to mi len tak prišlo na um. Povedal, že mi privedie synov domov. Dobrý človek ten oficiál. Akože sa volá? Hermann Tíler. Neviděl, nic neslyšel. To nie je pravda, já to nie je pravda. To oni násilí. Na světě krávě. Svačina? Čeká na nej máti. Tedy žádný svačina. Škoda pro neho. Mohli domů. Já som svačina. Aha. Může jít. Abde. Hašku! Poď sem. Homer! Den Kenny, er ist taubstumm. Ein Idiot. Idiot?
Idiot. Halt! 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 Dej dolů tu bedinku! Also, der war es. Na, das wird seine Konsequenzen haben. Nepláč, ja mám v domě takého malého chlapca. Pašové. Na jalu si grejtle. Bojí se? Nebojím. Ale si Němec a otec se musel schovávat. Nejestem Němec. Kdyby byl Němec, nerozuměl bys mě. Tak prečo se kamarádi s Němcami? Němci jsou zlí. Moc dobrý, moc dobrý. Moc jsem pochutnal. Alles in Ordnung. Ah, tady máte vašeho syna, pan Svečina. Tak, jak jsem slíbil. Prosil bych ještě malounko. Ani nepláčete. A byl to váš syn. Thank you.
Občania, povedzte mojej dcere, že jej otec zomrel ako chlap. Nech žije sloboda! Viva liberté! Strašné, že nedokážem vystreliť na Nemcov spoza búčka a potom sa pokojne dívať, ako vešajú starcov a bijú ženy. Tí, čo to vedia, sú chlapi a hrdinovia. Ja to neviem. Ale viem, že oni majú na svedomí život nášho Jana, Štefana a všetkých tých, ktorí... Čo je? Čo sa stalo? Čo je s Jožkom Drotárom? Mŕtvy. Jano a Štefan mŕtvy. Môj otec mŕtvy. Pán učiteľ mŕtvy. V dedine a na kolibách 18 mŕtvy. A teraz choď, dokiaľ nebude neskoro a neukáž sa viac v tomto dome. Ondrej! Odíď! Ak nás všetkých nechceš priviesť do nešťastia, myslí aspoň na svoju matku. Chorý! Rozprávaš ako chorý. Keby nebolo matiek a vás tu dolom, na ktorých si Nemci vylievajú zlosť, len potom by si uvidel, koľko Nemcov by denne odgeblo. Od teba som nikdy nič neočakával. Nerobí kázeň a zmizni! Ty si všetkému na vine, ty! Nie! Nie. Pane Bože. Čo je to, že brat na brata zanevrel? Že brat brata znenávidel? Čo sa to s vami robí? Ešte donedávna ste sa spolu hrali a radovali. Zrazu máte plné srdcia nenávisti. Rep, Nemci. Matúšu Krista. Nie! Also geh, du sprichst Slawisch. Ja, ja. Powiedzieli nam, że ktoś poszedł do domu. Ja. Zaraz zobaczymy. Celá ja Polak. Mám doma ženu a tvoje dietky. Choď.
Also? Nichts. Niemand ist da. Matusz, dieťa moje. Ako sa volal ten, čo dal našich zabiť? Hermann Thiele. Hermann Thiele. Hrnice nad Bohou. Neboj se, nestřelím. Nepošujem s Němcami sám. Zmusili mě. A půjdem s tobou. Víš, kde bývá Hermann Thiele? Vím. Pojď. A ešte v ten istý deň ich zakopali do spoločnej jamy. Úbohý otec. Úbohý Štefan. Kde býva ten Hermann Thiele? Bravia, že kde si v mestečku. Nech už teda raz pochopia, že násilie plodí násilie, smrť iba smrť. Choďte, chlapci. Privediete ho sem živého a potom zasadne riadny partizánsky súd. Nikita, príjmi komandovanie. Komandovanie prinímajú. Položí si na mňa, Marian. Nemec bude pomniť moje komandovanie. Jetzt wieder ich. No. Nichts? Nichts. Also langsam die Zunge ausbringen. Ja. Einer ermordet, Gottes Willen. Alarm! Alarm! Alarm!
Nebojte sa, nič vám nebude. Pane doktore, nebudu kulhat. Moje snoubenka by to nepřežila. Myslím, že to prežije. Hneď vám donesú čaj. Rufen Sie die Ortskommandatur und melden Sie, dass ich schwer verwundet bin. Je to on? Je. Ale mrcha zrinda nevyhynie. Má iba omrznuté nohy. Odkud vy jste? Tu z dola. Ošetrujem slovenských vojakov. Prajete si ještě něco? Jo. Jo. Víte. Člověk nikdy neví, co ho čeká v této prokleté zemi. Matúša, ťažko postrel. Hej. Dovliekol sa predvečerom aj s Jožkom Drotárom do vlčích dier. Tí, čo boli s ním, padli. Aj Marian, aj ostatní v doline. Nemcov aj bolo ako psov. Bože, dobrý. Nemôžeme ho tam nechať bez pomoci. Ja idem za ním. Vzal som len to najnutnejšie. Zbláznil si sa? Ako tak chceš dôjsť? Pôjdem radšej ja. Nikde nepôjdeš. Ak bude treba ženská opatera, odkážem ti, neboj sa. Daj nejaké obvezivo. Poď bývať k nám. A máme ani slovo o Matúšovi. Majte vždy pripravené trochu jedla. Ak by bolo možné trošku špiritusu. Poďme. Poďme. Zbohom. Sa, že to nevydrží. Človek veľa vydrží. Prešlo cez aň 5 guliek. To nie je maličkosť. Keď ho popustí horúčka, sadne sa a bude pýtať jesť. Len keby skôr došla Anča s tým mliekom. A nie, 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 nie
Keď som ja fantazíroval, volal som vraj stále frajerku. Koňovi sa vždy zov som sníval. Anča. Zavolal z horúčky tvoje meno. Nemôžem za to. A on tiež nie. Veď ani nevie, či žije. Týždeň už neotvoril oči. Viem. Máš pravdu, nemôžeš za to. No. Veď to už nebude dlho trvať, aby ste sa mohli vrátiť. Čo je zase? Nič, nič. Vody. Matúš. Čo ty tu chceš? Len sa upokoj, všetko sa dozvieš. Anča je naša spojka. Zásobovateľ, gazdina, lekár. Skrátka chlapík na všetko. A Ondrej tiež s nami. Pozri, aký je z neho partizán. Odpusť, bratu. Teraz už viem, čo mám robiť. Matúš, šťastlivé z mŕtvych vstanie. Nezabudni, že cestička pod nami spojuje Hron s Liptovom. A Nemci budú pri ústupe veľmi potrebovať. Vyhodíme mostík na kraj doliny. Zarúbeme cestu, zrútime skaly, ba keď bude treba aj celé bralo, ale cez vlčie diery neprejde ani pol Nemca. Taký bol rozkaz nebohého Mariána. A my ho splníme. Chlapi, poďte sa pozrieť. Poďte, že sa... Ide s nimi žena. To je Anča. Vedie ich. Vedú ju. To si slepý. Niekto vyzradil, kde chodí. Ten v tej čiernej uniforme. Daj mi tu snajper. Nie. Nemôžeš. Ježiš ty. Chcem pozrieť, čo sú zač. Musíme Anču z toho dostať. Jedinej pomoci len presne strieľať. Šikovné dievča, tá Anča. Mysleli si, že ich dovedie na náš chrbát a ona ich doviedla pred naše pušky. Upokojte sa, chlapci, a berte ich na mušku. Ten za Ančov je môj. Dičo! Toho čierneho! Hej! Pozor, chlapci. Thank you.
Nie, Matúš. Ale... Nie. Strieľajte, chlapci, strieľajte! A smerujú k vlčím dieram. Chod na svoje miesto, musíte zneškodniť prvý tank, aby zatarasil ostatným cestu. Cez vlčie diery nesmie prejsť ani myš. Utekaj! Staraj sa len, choď, on ťa bude viacej potrebovať. S nábojami. Čo robíte? No ne, granáty, granáty!
až Ondrej ich zastavil. Neplačte, mama. Víťazili sme.